Dobrý deň. Dneska si ukážeme Kida. E, to je práve ten kid, ktorého som nechcel vydávať hneď po tom prvom Kidovi. Pretože e, dva Kidi. Dva Kidi <laughs> e, je veľa. E, jeden Kido e, je OK. Počkaj, toto dáme hudbu. My sme zase mali včera e, disko na streame. Tak aby ste nepovedali, že zase prd počujete. No, každopádne, e, tento kidik došiel od Uja a Jarina. A... Um, Veľmi zaujímavo uh, sa teším na uh, to, čo vidím, uvidím. <laughs> alebo neuvidím. Uh, to je celkom... Cel, celkom pekná otázka, že či Minio má smoke alebo radar hneď hne, hne takto z úvodu, zo štartu. No, um, musím, musím akože povedať, že niektoré tie replay od vás sú síce na prvý pohľad obyčajné, ale ten koniec dokáže prekvapiť. Hlavne mám taký pocit, že poslednú dobu je to, je to taká, taká, strašná stranda hneď z úvodu. Posledné replay, ktoré som už reálne komentoval a nahrával, boli také, že úvod bol taký strašne rozpačitý. A môžem spomenúť úplne kľudne náš bomba s tým demojnom, kedy, kedy, fakt na úvod to vyzeralo, že ako bomber sa nedožije 5. minúty hry. A a nakoniec ten bomber to tam vytrhol, tie XP v tej tabloke, ako úplný blázeň. A, a ako... je celkom zaujímavé sledovať, akým štýlom, akým spôsobom, popri tej hre uvažujete, že čo vlastne robíte, čo si dávate za prioritu. Aby sme... aby som to možno rozmenil na drobné, tak... každý hráč má svoj osobitý štýl hrania, úplne kľudne to môže byť dedečko, úplne kľudne to môže byť bitevka a každý, každý, s tým robí takéto také svoje, hej. Jakože niekto, niekto, chodí automaticky do kepu, niekto proste na miesto kepu si to najprv spotne a potom príde k tomu kepu, niekto zasnú či ja neviem, svojich, svojich súputníkov v týme, svojich teammateov a, pa chodí len spotovať a, a chodí to na veľké vzdialenosti presne kvôli tomu, aby, aby to hral viac po anglicky, že safe, alebo po našom povieme, že viac z bezpečia. Hej. Každý, každý, to má proste inak. A je zaujímavé vidieť, ako tie vaše jednotlivé priority a taktiky vychádzajú v niektorých hrách. Pretože samozrejme... Toto, toto, je napríklad dobrý štart, tu si hneď z úvodu môžeme povedať, že nech sa páči, dovidenia, Benson. Toto bola, toto bola dobrá šanca na kill, pretože Kid má heal, kid má dobre dela, Bensnik bohužiaľ v tomto prípade bude ťahať zo slabší koniec, pretože Benson ako stromové dedečko bez toho healu proste má hod veľkú smolu. Jarenko sa nám tu dostal buď do nemilosti Demoinovej. Bensonovi tam ostalo pár HP, takže ho domlaskol. Takže ten jeho výjazd bol fajn. Dokonca ste videli, že naľavo, vedľa tej amagy, keď si činujete minimapu, ja to trošku zväčším a na tej minimape je, že sú dva demojne vedľa seba. Ten, ten Ben som mal odzadu dva demojny, ktoré ho kryli a to je akože najhoršia možná situácia pre to dedečko. Horšie by možno bolo, keby tam bol ešte pre istotu nejaký Smolensk, nejaká extrémne ešte väčšia rýchlopálka, ktorý je úplne ničiteľ. Každopádne úvod vynikajúci, dáno, že máme uh, First Blur, uh, tzv. první krev. Uh, to je niečo ako keď dostaneš prvú inštaláciu, takže první krev, ale v, uh, Benson zabitý, Horšie práve je, že keď sa, sa pozriete na to, že e, kepiček sa nekepuje, pretože niečo do ňom vstúpilo a Jarino má arpievko, vie kde to je, podľa tej minimapy asi úplne evidentné, že to bude jeden z tých dvoch demonov. Um, ten, ktorý púšťal radar, takže tuto samozrejme sa s demojnom prestrelovať je akože samovražda. To, to je absolútne nula bodov, to od ťa to treba normálne utekať, čím <tým> skôr tým lepšie. Teraz mu to prehodilo arpievko dopredu, demoj nevidno, sa len tam pustil radar a keďže, keďže mu prehodil rpf tak to znamená, že niečo je ešte bližšie a ide mu to sprava. Takže bude spotnutý na dlo, je to tu. Z46, to, to už máme devinové dd Takže teraz budem musieť dať veľký, veľký, pozor na to, že Z má hydro. Demojné odzadu. Kámo, toto je hodne nepríjemná situácia. ako nechcel by si to takéto niečo riešiť. Hmm, ešte že Demon si ho nevšíma. Zetko a ah, už som sa povedal že Zetko si ho nevšimalo chvíľu tiež ale Zetko práve prichádza no <coughs> uh, normálne keby sme si dávali teraz akože taký veľmi rýchly prehľad o tom že či je lepšie či je lepšie Zetko alebo je lepšie KIT uh, tak v tomto prípade to musím povedať takto keby sa, keby sa to bralo len čisto na delá Uh, tak uh, na dela by v dobrocejdu asi, asi vyhralo Zetko s tými Apečkami, keďže ale Zetko dáva hečka, tak akože veľce špatná voľba a ten kid má ešte heal, tak, takže v tomto prípade to bude opačné. hlavne Zetko má obrovskú výhodu práve toho hydra, ale Zetko sa tam nechá krásne koľko sú úplne perfektné. Neviem, či ste si medzi tým stíli všimnú takú strašne nepríjemnú vec. Uh, Jarinový tam natrvalo zničil torpedomet. Uuu, to bol doč, ty kráso! Dobré on, dobre on, dobre on. Tak to som čakal, že ako end, normálne si hovorím, toto sú tie momenty, kedy si človek povie, že čo? Pomer na došlo s sekundárkami. Demon dáva nové hydro. Je, Jarino už teraz je čisto len gambou, takže už ani ten jeden torpedomet nemá, to nenatrvalo zničený, je to tam aj na monitore. Medzi tým má vyradené pre istotu kormidlos. Takže ten akurát tak dopredu, dozadu, ale tak všetko čo spraví. Počkaj, alebo ten motor? No teraz to mňa nepamätám to ikonka, na čo som zmetený, ale to, ne, to nevadí, to u mňa je to normálne. Uh, Salem sa postavil voči demonovi, no ten, ten fight Salem vs. Demoin by mal vyhrať Salem. Uh, vzhľadom na jeho heal. Pomer na jeho sekundárky tu dočiahli. Jarinov už tu nepotorpí ani prd. Uh, Jarinovi by celkom pomohlo ísť akože popravde do smoku a po farmici. Ja už by som to tu tak riešil osobne. Ja už bych tu šipol smok a, a normálne akože si Sadola už by som strelal na, na, tú bitevku. Pretože tým, že nemám, tým, že nemám istotu, že nemám tie torpeda, tak ja by som sa snažil práve tým smokom aspoň tú bitevku ako keby ho odohnať od seba, nech sa bojí, nech si povie, aha tu je dedečko do smoku, tu proste nemôžem ísť, pretože ako dostanem torpida a tým pádom si ho upalím, keďže naše tak to by ani neutiekol. On je celkom problém to, že ten, ten demoin, ako je tam oproti Salomovi z tá aromatí títo chlapci si kepujú, ale ako náhle ich to niečo zbačí, tak už dokepovali, ten pomlec sa k ním asi nedostane. normálne to kepli, lol, tak to je halus. Jelinko, daj si smoučík, po farmi si pomrná. No. A už bych tu, normálne, normálne klikám na to tečko, ty vole, a strieľam. A? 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 Až teraz? Už mohli byť 2 minúton farma, škoda, trošku skôr, aj keď na druhej strane, <kým> keby bol ostal možno vpredu, pomer mi došiel s tým hydrom, možno by ho rašol, možno by to nekepli, možno by to nesvietil tam ten demoj normálne prehral, kámo. Tak, teda ten Salem proti demojnovi. Tak, to už je veľká seranda. Čo sa toto podialo? Ešte tam je tam aj Minotaur, kámo. Tak toto je... Toto sú... Toto sú strašné strandy. Minotaur vs. demoj, čo je tam na... Vedľa tohto demojna, my to nevidíme. Hm? Tak tu Minotaur dostal. Takže nám to ostali dva nádherné demojny s pomernom. To je hodne špatné, hodne, hodne špatné pre Arina. Jarina už je úplne že bez hýlu. Ďalší radar. To už je v poradí tretí na tom bečku. Samozrejme Demons je demon s tak to bude fakt hnus. Toto je práve nebezpečné pre tie, tie radary. On ten radar možno od tých Rusov ten 12 km, pokiaľ vám ho pustí Petro Pavlovsk a podobne, až taký strašný prúser byť nemusí. Uh, horšie tie radary sú vážne od toho demojna, prípadne sa ale ma keď vás do rangeu alebo minuta pretože to je práve ten, to rýchle DPM DPMK je v preklade, že je per minute v, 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 v československej verzii uh, š, škody <laughs> spôsobené za minútu. Koľko škody narobíš, toľko octaví si. Uh, takže v podstate práve kvôli tomu rýchlomu reloadu, pokiaľ to má niekto postavené na tie fakt 4 sekundové reloady, alebo do tých 5 sekúnd, keď to proste, proste, ďalší radar, keď to proste strieľa, tak to deadlo nemá veľkú šancu na manevrovanie a hlavne tie hečka sú hodne, hodne silné na to. Máme už 6. ubránil, to je, to je, hodne pekné. Uh, stále musím pripomenúť jednu maličkosť, on s kidom, byť teraz to možno nevyzerá úplne, ale on s kidom je tier 8, je to, to premiovka, keď sa ma ľudia pýtali, mám si kúpiť Kida, tak ja som vždy povedal, že pokiaľ si fakt chcete kúpiť niečo v tejto hre, čož ja to teda osobne neodporúčam, pretože... Ako mne sa to, ja už som do tej hry tiež dával peniaze, odkedy som kontributor, tak to ma chvala Bohu zadara, ale, ale v podstate musím povedať ako fakt realitu, že v, normálnej, v normálnom svete to funguje tak, že celá trojačková hra stojí, stojí to, čo tu stojí jedna loči, takže trojačková hra znamená hodnotenie, že AAA, to je to najvyššie. Je pravda, že tú trojačkovú hru zjavne dohráte, že to má nejaké misie, nejaký priebeh aj neviem čo, pokiaľ teda sa nejedná o nejakú onlinovku, kde je multiplayer a tí ľudia to hrajú, tak väčšinou tú hru dohráte a zahodíte ju, kdežto Wargaming hráte ďalej. Takže je to také diskutabilné, každopádne tie lode mi dojdú strašne drahé a to je úplne jedno, či sa bavíme o Wargamingu alebo aktuálne o War Thunder, ktorý som začal hrať, je ono furt tam tá cena akože na tých top tieroch je šialená. Uh, každopádne pokiaľ už máte niečo investovať do tej hry, tak určite by som odporúčal pre všetkých, keď už teda chcete platiť, určite prémiový účet, je ten úplne že základ, pretože fakt s tým prémiakom je to úplne iná liga a aj tie zárobky, aj tie XP, aj všetko, samozrejme ten prémiak vám brutálnym spôsobom boostí a na druhej strane potom pokiaľ si kupujete prémiovo ja som na to robil aj nejaké videá, Dokonca viem, že Homer má na to nejaké videá, kde, kde reálne porovnávame tie premiovky na jednotlivých týroch, ktoré sa oplatí kupovať a ktoré nie sú úplne také tie úplne, že, a to teraz úplne vynechám, niektoré sú úplne že sračkové a niektoré sú také, že Češi majú krásne výraz, na napováženou, pretože tie, ktoré sú sračkové, to, to sú lode, kde, kde reálne v podstate v strome loď, ktorá je vyskúmateľná, má možno lepšie parametre ako tá prémiová. Normálne by to tak byť nemalo, ten prémiak by mal mať niečo navyše. Samozrejme musí mať niečo navyše len v, takej, v, v, v rámci nejakého balancu, že nemôžete zase dostať uh, úplne všetko. Wow, počkej, teraz do, dopovieme potom, My, myšlienku si zanecháme a ponecháme. Haaland s hilom proti Kidovi, už bez hilu. Fúha, tak to je veľmi špatné, no kto ti ho kam bude svietiť? No, ako, ako, to, že si po ňom vystrel a dal to urobil dobre, pretože Halam by ho zabil, on ale potrebuje ostať smoku. a ten Halam musí svietiť, je to riti Dobre, dobre a ešte keď mu si niekto pomôže, tak je to fajn. No. velice pekné. Mm. Chlapci, neviem, či ste rátali, to je tretie ustrelané dedečko, pretože prvý bol Benson, ten išiel za full. Druhá bola Z46, ktorú mu na konci niekto vyžral, ale to ju vlastne de facto skoro celú ustreloval. A práve na Hlandovi pravou, akože pekných pár tisíc. Hoši, to budú XP jak blázen. A to je osmička v desinách, takže ešte zvýšené. Hm, paráda. No. Konečne začíname farmiť bitevky. No máme posledný smoke, to už nám veľa neostáva toho, čo iné robiť. Uh, každopádne, uh, te, niektoré tie premiáky sú, sú horšie, niektoré lepšie a práve kit ako premiová lodička na osmičke sa práve radí k tým fakt dobrým premiákom. T za mňa osobne určite, pretože ten kit na, na tom Tire 8 uh, s tými delami, ako tie dela nemá povedzme, že najlepšie na tej osmičke, ale ani najhoršie. Ten reload je fakt slušný, ten jeden torpedomet pre niekoho možno by bol problém, ale, ale u toho kida to není veľmi o tom torpedomete jednom, to je skôr ako, že tie torpeda sú hodne hodne situačné. To znamená, ok, keď trafím nejaké torpedo, je to v poriadku, niečo náhodou pofladujem, ešte to dopalím ohníkmi, však mám čas. Tam je práve tá výhoda, že tam je americký smok. Americký smok samozrejme znamená, že je veľmi dlhý a kvalitný, jak od Stump doga to je prvá výhoda. Druhá výhoda je práve tá, že ten kit má heal, čo samozrejme dedečka ako na tie 8, kým nedošla Európska lajna, zabudni na heal. Takže tam, tam bola obrovitánska výhoda práve v tom, že ten kit, pokiaľ aj dostane nejakú ťavku alebo nejaký prúsr od niekoho, tak sa ešte dokáže dohylovať, dokáže si zobrať nejaké HP a tým pádom, tým pádom aj nejakú chybu vie opraviť. Čož je samozrejme obrovitánske, ale obrovitánske plus, to je, to je presne, poď sa máme spojenca, už máme 108 tisíc, úpln, úplný perfekt zatiaľ. Uh, presne poviem príklad, toto je presný rozdiel medzi Admirálom Hyprom na osmičke a Princom Eugenom na osmičke, tie lode sa môžu zdať úplne rovnaké, ale Eugen v tomto bude stokrát lepší presne vďaka Hylu a ten Eugen je premiová loď. Hej. To znamená, to je to, čo stále hovorím, na tej osmičke brutálne chýba, chýba proste heal pre križníky, pretože ako tam križník dostane nejakú ťavku, čož tým, že križník je celkom veľký, takže tam sa mu to stane veľmi ľahko, dostane v citadelu, to je tretina HP vo väčšine prípadov, okamžite dole po jednej citadele a tým pádom tým pádom si dohral, pretože už sa nemôže veľmi ukazovať a to isté platí teraz v týchto dedečkách. Pokiaľ to dedečko má možnosť mať heal, tak, tak mu to veľmi veľa proste zachrání. Uh, Šima dáva smoke, ty vole preky dá. úplne super, úplne super. Úplne super, úplne super. Pokiaľ to Jarino dotiahne a dokáže dofarmiť úplný perfektos. Aj s tou šimou. Tak to je super kámo, tak tá Shima úplne videla mu pár hapečiek. Dala mu smoučik no Jarinkovito, to ale ujde. No, len tá Montana mu asi len, len tá Montana mu asi ujde za close range, to bude škoda. No a plus samozrejme kit, <coughs> ako najväčšiu výhodu okrem toho hilu mal samozrejme brutálne Ačka, ktoré v podstate na tej osmičke boli skoro bezkonkurenčné. Myslím, že boli úplne bezkonkurenčné. Myslím, že kit bola čistá vysavačka. Neviem, či je to tak úplne poslednú dobu, nemám úplne tento pocit, popravde. <coughs> Pardon. Hral som s tým niekoľkokrát a spomínal som to tuším v minulom videu na toho že... Mal som pocit, že Kid predtým ako náhle, kým sa nezmenili kapitánske skilly, ako náhle Kid pustil tento baráž a všetko ostatné, tak DFAA, to je práve pod tou klavesou, ktorú nemá jedinú ako použitú ako spotrebák, tak práve v tom, práve to bolo také, že kompletne tie letadla tam popadali a fakt si mali problém aj desiatkové letadlové lode, pretože ako tých plus ten 300% boost, proste to robí svoje. A nakoľko sa tie Ačka zmenili z, z čistého DPM-ka na, na Flak Power, takže tam, kde vybuchne Flak, tak tam to robí najväčší bordel a samozrejme pri DFA automaticky ten Flak je proste brutálny. A počet Flakov na, na, tom, na tom kidovi sa dal proste fakt násobiť tými skillmi, takže ten keď bol, bol to, to, vo väčšine prípadov to presuníte na desetkom Halande, pokiaľ hrávate desiatky. Čo sa stane, keď Halan pustí baráž, že tam ako fakt tie lietadlá malo kedy vôbec prežijú, kým doletia k nemu alebo od neho. Jarino povedal, že dá Shime plus 1 za to, že mu dala smoučík. Tým má 5 lodí a musím teraz povedať, že toto je celkom prdlo, pretože, pois sa, 5. loď a magi kape. Neviem, či si všimli, ale Seven si odpadol práve, práve, a magi, inak Seven si je dobrý hráč. Uh, on bol preti ono, to si ho pamätám. A um, teraz je nejaký nový klan GNG, neviem čo to je, ale je tam. No a vzadu je Seven Seas, majú tu Lepanto, majú tu Shenu, majú tu Aliasku, tá mag je fakt len na doklepnutie. Konečne a mag dead, hurá. Je tam Montana a uh, ja viem, jak skončí táto hra a normálne rozmýšľam, mm, akože čo? Každô, alebo takto, musíme, musíme už teraz povedať, že už teraz uh, má skidom nafarmené a zahrané. Pretože 2 uh, kg sú super, keď dáte vždy viac, viac ako 1 kg, tak je to dobré. Takže 2 kg na dedečko je super, je to dedečko hej, takže bacha. A plus 127 tisíc na DD je vždy super na konkoloktyre, obzvlášť keď ste osmička v desinách. Takže to bude explikov, to bude hodne veľa explikov, to už teraz by som to akože úplne evidentne vedel že expikov bude hodné. Tu nám došlo, že montáka sa nám bičnia nepozerá na nás, takže poďme to pofarmiť. Okay. OK. Ale svieti. No. Tisíc hapečiek. Nejako nevieme, kde je to zao. A... Neviem, či je toto... Ja, ja rozumiem tomu, čo robí. Len ja by som asi dával skôr bacha na to, čo sa stane, pretože akože toto ZAO, ja dosť pochybujem, že ZAO keď je jedna, ako 2v4, tak ZAO si pôjde proste pre Montana práve zabila to Lepanto, ja neviem koľko to Lepanto malo HPček, ale takto, takto ostan, takto ostan za ostrovom. Nespotnutý, šima to tam svieti, dá sa pekne farmiť zadarmo, tak to treba využiť. Tak, pokiaľ chcete farmiť, nemáte HPčka, treba to využívať takto. 35 sekúnd dokonca, 33, 30, 30, 30 sekúnd do konca, lol. Lol, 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 no. Montanka horí, vyhlásil zasa torpedán so šimi, ty bolo takto. to je laker. A fakt to vzal, do Ačka, on vážne do Ačka, no, tak. No, enemáci majú viac bodov. V tejto chvíli a dokonca pokiaľ nezabijú Montanu, tak to tak zostane. 5 sekúnd dokonca musia za zabiť Montanu, nejak nám lol a, a je to tu a je to tady a ešte, ešte nám tu doklepli Arina, to zao tam došlo mm, to bola trošku smola a, to bola trošku smola takto došiel screenshot, nemám to ako zväčšiť, toto to je zväčšené vyhrávali na lode, ale prehrávali na body museli zabiť Montanu na to aby vyhrali a Montana sa vyhla torpedán so šmy, čož v podstate im zachránilo ryde hru. je jedna vec. A druhá vec je, že pokiaľ ste si všimli, tak na konci tam práve od 7 si sa doletelo ešte 100 H do Jarina, pretože svietil na AP. A keďže má 1700 hp tak to fakt bolo na jedno hčko od, od ZA. No, každopádne je to veľmi smolná prehra, veľmi, veľmi smolná prehra, pretože tam Montanka mohla ísť dole. Neviem, koľko telepan to malo hapeče, keď išlo kepovať tamto cečko. Eee, výsledok je 147,2 kg, čo sa vám môže javiť málo, ale osmička v desinách a po prehre, po prehre má Jarino 2280 expou po prehre, hej. Teraz sa prosím pozrite na tabulku, Amagi má 2000 a prvý v enemáckom týme má 2202, Jarino má po prehre viac expo, jak prvý vo výhernom týme. Toto je práve to prečetné replay. Um, toto je samozrejme ako... A videli ste, že jakým spôsobom to fungovalo, že došiel do kepu, porobil si svoje, alebo to vďaka tomu, že fakt nahitoval dedečka. Ja tu mám aj tie v screen, čo tam porobil. Benson 18 je úplne naplno. A bol dokonca 11.7, to bol Haaland. 57 mal montáne 22 na, montane, 20 na Magi. to zetko bol 13900. Takže toto to boli práve tie XP, ktoré 3DD z toho 910, takže úplne super, fakt super. Uh, Zárobených 950, je to prémiovka na 8, takže super, dokonca Jareno poslal aj screenshot na kapitána. Ako má postaveného kapitána, dokonca ešte aj toto mi prihodil do toho replayu. Takže kto náhodou neviete, ako má urobeného kapitána, tak takýmto spôsobom to spravilo. Je tam 19 bodový kapitán. Takže ešte 2 bodíky budem mať potom navyše. Do budúcna, rpf to adrenalín spod HP perk ja osobne by som asi na mesto adrenalínu práve, práve asi šipoval uh, superintendanta pretože ten hill navyše by sa hodne hodil na miesto rýchlejšieho prebíjania, ten jeden hill navyše plus jeden smog, navyše plus jedna baráž navyše na, na kidovi a grožovojovi sa superintendant práve hodí to, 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 sú, to sú dedečka ktoré majú um, veľa spotrebných doplnkov takže mať o jeden navyše je automaticky lepšie ako adrenalín v tomto prípade táto voľba, sem by som išiel ja osobne, inak OK, len ja by som išiel sem. A možno by som vynechal rpf a išiel by som do, do, toho základného stelockého, kvôli rýchlejšiemu nabíjaniu diele všetkému. Ale tak, aby ja som to poprestal asi inak. Každopádne toto bol Jarino Build. Výborná robota s dd a samozrejme za tú poslednú tabulku, ako hoši prehrať a mať viac expov ako prvý v tíme. týme. To je práve tá krása, byť osmička v desinách, pokiaľ zahráš dobre, tak tá hra ťa ako, ako low-tier odmení. Toto je teraz, teraz čo poviem bude kacírska myšlienka. <coughs> Hlboko sa za ňu ospravedlňujem hráčom Tirpicu. <laughs> Hlavne. Um, vážne je lepšie, keď hráš s low v top-tire a vieš zahrať dobre, pretože tie XP, ktoré ti to dá, sú oveľa väčšie ako keby si to zahral vo vlastnom tire. Pamätajte si replay, ktorý som aj robil. Ako náhle hráte s loďou, ktorá je na vlastnom tíre, tak sa nebavím o desiatkách. Ako náhle hráte sedmičky, šestky, niečo a dostanete tam o dva tie nižšie lode, prípadne o tie nižšie lode, tak vaše XP, aj napriek tomu, keby ste boli spravili krakena, neviem čo, budú v podstate fakt malé, malé na konci, pretože ste, ste top tier a top tier je samozrejme v tomto v opačnom garde je trošku znevýhodnený musí tým pádom spraviť oveľa viacej na to, aby v podstate ako náhle tam aj nejaké osmičky, napríklad 10 na to, aby mala tie XP, musí fakt zahrať oveľa viac. Kde ešte, keď ste v opačnom garde, a že ste ten, ten low tier proti top tieru, tak vám stačí zahrať fakt, že dobre, ani než je úžasne, ale dobre, a ako náhle len dobre, tak automaticky ste odmenení proste brutálnym ziskom XP A práve za base XP od toho sa odvíja hodne veľa vecí od bonusov, všetkého možno, čo zarobíte, keď máte vlaky, takže čím viac base expou tých základných skúseností, tak tým viac dostanete všetkého. Takže ono zasa byť, byť akože plus dva levely hrať není úplne niekedy zlé, len to treba akože vedieť tú loď ovládať a zahrať a vedieť, že kde máte ten limit, že kedy ísť dopredu, kedy dozadu a na koho útočí prvého a podobne. Každopádne, uh, musím povedať, že za tohto jarinovky dám určite kodík pošlem, pretože mať viac expo po, po prehre ako prvý v nemáckom týme pri výhre tý je fakt akože veľká rarita. Plus to, čo som minul, spomínal, že ako náhle máte nad 1500 expo po prehre, tak znamená, že ste hrali veľmi, veľmi dobre. Ako náhle sa to blíži k 2000, tak to už ste fakt super výkon a pokiaľ vidíte, že tam aj tá Magi dokonca má 2000 expo, má 4 kg, tak tá takisto musel zhrať fantasticky. Každopádne, Jarino, za tento výkon byť možno to nebola, ja by som v niektorých momentoch trošku inak, síce, ale výsledok taký, že neviem kedy ja som mal, no nespomínam si kedy ja osobne som mal viacej x-tov po prehre ako ako, a, ako po výhre, takže presne za túto halus ti dávam kódik a díkej moc za posledné videa a vám ďakujem moc pekne za pozornosť kľudne posledajte replay, nezabudnite hľadáme tie halúze alebo nejaké extra dobré momenty takže podľa toho to aj vyberajte alebo sa potom nehnevajte, keď to takto nekomentujem každopádne, každý replay pozerám, to stále platí takže zase mi tam došli, zase som ich ráno po kúkave pozeral, toto bolo niečo, čo som si odložil na komentovanie. Takže takto, takto na dnes. Ďakujem pekne všetkým za sledovanie. Večer sa vidíme určite na lodkách, možno po odpôbede na Vácandri a takoj. No a všetko. Jarinko, nájdeš si kodík v, v čete. GG, pane. A vám križelám krásny a pekný deň.